Začneme zľahka s videom, ktoré bolo natočené na severe Kanady v jednom malom byte počas nočných hodín. Neznámy chlapík chce pomocou kamery s nočným videním dokázať, že v byte skutočne straší. Netrvá dlho, kým sa mu podarí zachytiť presne to, po čo si prišiel. Everything is here. Holy, no one's in there. Hopefully. Holy shit. Holy shit. I'm not scared. I'm not scared at all. I'm not scared at all. Dvere do malej miestnosti sa z ničoho nič otvoria, no muž za kamerou opakovane sám seba presviedča, že nie je vystrašený. Po chvíli mu však ani jeho povzbudivé reči nepomôžu, keď sa udeje toto. I'm not scared. Holy shit, I'm gonna close. Ponaučenie z tohto videa vyplýva, že nikdy nahlas nehovorte, že nemáte strach, ak sa s vami zahráva duch alebo iná paranormálna entita, pretože by ju to mohlo ešte viac naštvať.